Kto ste? Volám sa Jessica Pearsonová. Vediem váš prípad. Musí to byť niečo vážne, keď ste tu osobne. A je. Určili vám dátum popravy. Neviem, či ste si to všimli, ale máte zamestnanca, ktorý vás chce zničiť a musíme zistiť, kto to je. Prečo ti na tom tak záleží? Som tvoj priateľ a bol som v rovnakej pozícii. Je lepšie vzdať sa všetkého, ako žiť v neistote a čakať, kedy sa to prebalí. Kravaťáci v piatok o 23. na Wow.